Poď Samo, poď. Vyskúšaj ho, Samo. Výborne. Dobrá. Paťo, poď ku desiatke. Desiatka je tvoja. Ríšo, Ríšo. Máme. Dobre. Ríško, poď vyššie. Neroh je. Poďte pred bránu jeden. Ruka tam bola. Bola ruka. Ne? Polak, no. Ríšo, vyskúš! Je tam. Výborne, Samo, dobre. Keby nestečoval, je tam. Adam, nechaj. Jeden. Paťo, si posledný, ostan tu. Paťo. Dobre, tak stoj. Ešte Adam. Ideš, Paťo. Dobrá. Paťko, vráca, Paťo. Pozor. Víťo už nesmie. Víťo hrá za čaru, mesto nich. Je tam s nami! Nevadí, dobre. Výborne, Adam. Adam, výborne, poďme, Samo, poďme. Poď ku desiatke, Paťo, poď k nemu. Pozor. Ideš, Milo! Je tam! Šancie. Paťo, poď tu ku desiatke. Adam, vráca. Dobre, Rišo. Vystrel! Škoda, Rišo! Rohy máme. Paťko, vstávaj, Paťo! Mohl tu dozadu Paťovi dať. Nedometne. No to mi, to ja by nedohodil. Paťo, poď ku desiatke. Mila, vyskúšaj! Máš, Riško, super. Ešte, Rišo, ešte! Adam, poď! Ideš, Adam. Adam! Paťo, križuj ho. Adam! Tak koľko to je lepší? No! Adamko, to musíš ísť do toho Do strany, Paťo, poď do strany viacej. Do strany poď, Paťko. Dávid, kľúč! Poď, Samuel! Poď, Samo, poď! Dobre, Dávid, dobrá bola. Na bránu druhýkrát. Ríšo! Na bránu, tam možno aj brakára skočí. Drž ho, Paťo, rozťahni ruky, nepúď ho. Dopredu, Milan! Adam! Dobre, Riško, vystrel! No keď skorej, tam priskočil. Rišo, za tebou hráč, Riško. Paťo, rozťahni ruky. Tlač ho preč, Paťo. Poď, Samo, poď! Dobre. Daj Samovi! Paťo, za tebou je, Adam, ustávaj, Adam, hráča môj vzadu. Tvoj Adam! Adam, hraj! Výborne, Adam!
Poďte pred bránu! Pridaj! Ježiš. No, prihral to, prihral. Janik, tam máš hráča. Paťo, do brány skús! Muszę wracać nazad. Szkoda. Vyskúšaj, Adam! Poď, Vito, poď. Poď, Paťko, poď. Dobre, dobre, máš. Paťo, hač ty. Sama. Pobehni trošku dopredu, viacej. Poď, Samko, poď! Poď, Samo. Viťo, ideš tam! Poď, Samo! Dvaja Paťo, ste! poď do strany! Nech Viťovi. Ło! Paráda. Dobre, že... Janik, nemôžete tak obiť! Poď, David, hore! Na bránu! Dobrý výkop! Skočí ich! Paťo, poď tu k 10. Boj! Neboj sa! Odpaď ho! Kozačka! Máme! Rozhodca! Paťo, 10, rozťahni ruky a drž ho! Ruka! Dobre. Dobre, máme.